Ďalšia novinka vo svete laserového gravírovania je model Algolaser Alpha Wi-Fi, ktorú nájdeš cez český e-shop Fotovieci. Tá zastrešuje záručný, ale aj pozáručný servis. Je určená pre plochu gravírovania 400x400 mm s 20W laserovou diodou, pomerne rýchlym posuvom a vzduchovou pumpou v základnom balení už za niekde okolo 900 eur, takže poďme na to, odbalíme ju. Je tu dvojité kartonové balenie, aby sa nič nepoškodilo v preprave. No a balíček, kde je vzduchová pumpa. V balení nájdeme užívateľský manuál. Hadičku pre Air Assist na prepojenie s laserovou gravírovačkou, a teda diódou. A máme tu samotnú vzduchovú pumpu s výstupom vzduchu. Je osadená na 4 veľmi mäkkých a gumových nožičkách, aby čo najmenej vibrovala na pracovnom stole. S integrovaným káblom a ovládaním a konektorom na prepojenie s gravírkou, takže nebude potrebovať ďalšie externé napájanie, čo je určite fajn. V balení nájdeme krabičku, kde nájdeme užívateľský manuál a nejaké tie certifikáty o zariadení. Ďalej v balení nájdeme krabičku, v ktorej sa nachádzajú vzorky rôznych materiálov, ale aj iných potrebných pomôcok, ako napríklad štetec pre čistenie a niekoľko zdrhovacích pások a taktiež suchý zips pre organizáciu káblov. No a taktiež vzorky pre rezanie a taktiež celkom pekný veľký kus preglejky pre rezanie alebo značenie. V balení nájdeme všetko potrebné príslušenstvo pre montáž a bezpečné používanie, ako napríklad okuliare pre ochranu zraku, pretože sa jedná o laser triedy 4. Peknú krabičku so skrutkami a kľúčmi potrebnú pre montáž. V balení nájdeme aj servisnú sadu pre laserovú diodu. USB kábel typu A na prepojenie s PC a na druhej strane USB-C. Sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 metrov. 24V adaptér pre napájanie zo siete 230 V. Základné prvky konštrukcie vyrobené z hliníka s gumovými nožičkami. Hlavný ovládací panel s tlačítkom Central Stop, možnosť uzamknutia a tlačítko zapnutia. Prepojovacia tyč krokového motora. Ďalšia robustná časť základne s osadenou motorovou jednotkou. Vidieť, že krokový motor je naozaj robustný, je veľký a pojazdy sú klasika na remeni. A ďalšie dve súčasti základne sú prepojené káblom už z výroby aj s laserovou diodou, čo je možno trošku nevýhoda, ak by sa dioda chcela vymeniť napríklad za nejakú výkonnejšiu.
Zostrojenie celého stroja je pomerne jednoduché. Gravírka je vybavená niekoľkými bezpečnostnými funkciami, ako napríklad tlačítko núdzového zastavenia, kľúč proti nechcenému používaniu a taktiež dioda má funkciu detekcie väčšej dymovosti, teda ak bude v dielni väčšia dymovosť, dokáže sa vypnúť a taktiež ak sa prevráti zo stola, pri naklonení sa dioda deaktivuje. Zaostrenie diódy je mechanickým systémom, ale vyriešenie pomerne šikovne, kde stačí klapku zatlačiť do spodnej polohy, odopnúť svorný mechanizmus upínania diódy, následne ho naspäť zaistiť a už len zatlačiť tlačítko a tým je dióda zaostrená pre gravírovanie alebo rezanie. Začíname rezať s podporou vzduchu, kde bude v jednom obrázku pri rovnakom nastavení podpora vzduchu zapnutá a pri ďalšom vypnutá. Chladenie laserovej diody sa zhruba minútu po ukončení projektu deaktivuje. Vzduchová pumpa sa zapína automaticky podľa nastavenia v softveri Lightburn, kde si nastavíte v lište podporu vzduchu zapnutú a vypnutú pre svoj daný projekt. Ja som to mal nastavené a je vidieť rozdiel, kde bola podpora vzduchu vypnutá a zapnutá, rez je omnoho čistejší. Materiál o hrúbke 3 mm prerezalo na jeden prierez pri rýchlosti 300. Rovnako pri rýchlosti 300 prerezalo materiál o hrúbke 5 mm, ale na 2 prierezy a rez je veľmi pekný a čistý. Pri rýchlosti 70 na 2 prierezy prerezalo materiál o hrúbke 18 mm. Je tu ale vidieť, že ten rez nie je úplne čistý a záleží aj od tvrdosti materiálu, kde bolo vidieť, že na niektorých miestach bol prierez už na 1 krát a kde bol materiál trošku tvrdší, bol prierez nutný na 2 krát. Pri rýchlosti 40, ale na 2 prierezy prerezalo materiál o hrúbke 26 mm, čo si myslím, že je na 20W diodu výborný výsledok. No ale zo spodu je vidieť, že ten rez nie je absolútne čistý, ale nie je to až také zlé, takže myslím, že dosť dobrý výkon.
No a som zvedavý, či tie balóniky budú držať pokope. A je to vidieť. Veľmi krásne a jemne dokáže rezať táto laserová 20W dioda. Aj keď sú vedľa seba dva rezy, dokáže to zvládnuť tak, aby držali pokope aj vlásočnicovo. Parádny výsledok. Naozaj tu v týchto miestach, kde sú nitky, je to extrémne tenučké a jemné. Znova logo na nehrdzavajúcu oceľ vypálené zhruba za 4 minúty. Výsledok gravírovania na tvrdú dlažbu v dvoch vrstvách je vynikajúci. Gravírovanie na sklo pri 20W diode ide naozaj výborne bez nutnosti lepenia alebo striekania povrchu. Gravírovanie je z opačnej strany, takže z pohľadovej nie je vôbec poškodené. Stačí podložiť nejakú podložku a tým je materiál veľmi pekne opracovaný. Už pri rýchlostiach 900 logo v dvoch vrstvách o veľkosti 7 cm za 10 minút. Krásnu kľúčenku s logom kanálu získava každý, kto sa stane členom kanálu. No a členstvo nájdete dole v popise pod videom.
Gravírka má veľmi rýchly a efektívny posúv. Aj vďaka silnej laserovej dióde spravíte jedno pekné logo do kože už za pár sekúnd. Tak a máme tu záver recenzie na výkonnú gravírovačku Algolaser s 20W diódou, ktorá podľa môjho názoru zvláda všetky aplikácie tak, ako má. Je mimoriadne precízna a aj rýchla. S 20W diódou dokážete robiť svoje projekty kľudne aj v sériovej výrobe a je to len na vás, ako takýto stroj dokážete využiť, dokáže rezať rôzne materiály a značiť na sklo, dlažbu, nerez a proste čokoľvek, čo si zmyslíte, to naozaj výborné. No a čo tomuto zariadeniu povedať? Podľa môjho názoru to vychádza z konštrukcie Ortur Lasermaster 3. generácie, ovládacie prvky sú totožné, taktiež software, všetko. Podľa môjho názoru je to taká skôr orezaná verzia s výkonnou 20W diódou, ktorá je mimoriadne presná a veľmi jemná, dokáže si poradiť s extrémne jemnými objektami, za to určite palec hore. No a jediné, čo by som vytkol, je, že tá kabeláž k dióde je upevnená napevno a niektoré tie prvky sú na konštrukcii rovnako napevno, ale bráni to iba vlastne pri skladaní, to trošku znemožňuje skladanie, ale pri používaní je to už vlastne fajn vec. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video a spolupráca s e-shopom Fotovieci páčila. Gravírku nájdeš dole v popise pod videom, taktiež servis z Českej republiky. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!